Ahojte priatelia, ja vás vítam pri ďalšom fitcaste s názvom Potravinový podvod páchaný na vašich deťoch. Mojím dnešným hostom je Miško Pataky. Miško, vitaj. Ahoj, Ahoj čau, za vítaj u nás. Ďakujem veľmi krásne, že ty si prišiel, lebo ja si naozaj veľmi vážim tvoj čas, lebo ty si veľmi vyťažený človek, podľa toho všetkoho, ako som, čo pozerám, čo všetko robíš. Miško, potravinový podvod páchaný na vašich deťoch. Ja sa každého hostia, ktorý k nám príde, tak sa spýtam, že ako to začalo. Takže ako začal tvoj nápad uh, s touto knihou? Pretože viem, že v tej dobe ty si vlastne nebol človek, ktorý by mal deti alebo, alebo teda nebol si ani otcom teda. Ano. Teraz už si, to, ja sam, už teraz, sa. to, to sa môžeš pochváliť samozrejme. Málek to vie ináč. to to vie? No má, tak prosím vás, vie. všetci tí, ktorí poznáte Miška, nevedeli ste o tom, že Miško má už teda Ratole svoje, svoju chlapec, dievča? Chlapec. Chlapec. Hrdý tatino, ano. dva mesiace, takže gratulujem ti. Super. Ďakujem pekne. Nechce zdravý hlavne. Ale keď táto kniha vlastne prišla na svet, bolo to asi nejak 3 roky dozadu, 2018, ty si vlastne vôbec nebol teda otcom ani rodičom. Rozhodol si sa napísať knihu zameranú, alebo teda rozprávaš o problematike strávania detí. Prečo? Ja som mal vždy taký sen, odkedy som bol na vysokej škole, tak som mal sen, že raz napíšem nejakú knihu. Proste to, nejak som to chcel, tak som to cítil, že chcem napísať knihu. Netušil som v podstate vôbec o čom bude, aká problematika, hľadal som nejaké témy, čo sa budem venovať cvičeniu, chudnutiu, ja neviem, problematika cvičenia na brucho, alebo niečomu, spalovaniu tuku. A stále mi to tak vrtalo v hlave a nejak som to odložil, však nebol čas, vieš ako. Uh -huh. A potom jedného dňa som napísal taký článok, ktorý mi tak dlho ležal na srdci alebo na žalúdku, ktorý som práve nazval, že potravinový podvod páchaný na vašich deťoch. Hej, na, na, na svoju stránku som si napísal článoček, krátky, ja neviem, možno na jednu, dve a štvorky, kde som tak stručne popísal túto problematiku tých detských potravín a týchto vecí. Napísal som to tak vyslovene od srdca, hej, čiže mm -hmm. niektorí neboli spokojní s mojim slovníkom, ktorý som tam použil trošku. To si že rob, to sú niektorí nespokojní aj s mojim slovníkom. No a, a vypustil som ten článok von, a nechal som ho tak, a zrazu na druhý deň proste to na mňa vyskakovalo z Facebooku, ten zdieľal, ten zdieľal, hen ten zdieľal. Ja, že ty kokso, čo, čo sa deje, hej? Proste zrazu mi vyskočilo návštevnosť na stránke, ja neviem, o koľko tisíc proste hore. A že strašne tých ľudí ako keby tá téma, téma zaujala. A ten článok dneska má, ja neviem, 400 tisíc prečítaní, alebo 500 tisíc, wow. už ani neviem, už som to aj prestal rátať alebo ja sledovať. A tak som si povedal, že OK, takže toto ľudia si zaujíma, tak ten článok sa viackrát zdieľal, aj, aj iní ľudia akože z branže našej to zdieľali a tak ďalej. No a potom, potom došlo to obdobie, že tak idem už napísať nejakú tú knihu. A zase som tak rozmýšľal, že o čom bude, čo, ako. A potom jedného dňa som sa proste ráno zobudil a že, že mám to <laughs> proste, že však poďme rozšíriť ten článok, hej. Úplne proste tá žiarovka ti blikne, že poďme rozšíriť ten článok ten potrebný podveď, to je téma, ktoré, ktorú, ktorá sa mi najviac osvedčila zatiaľ na tom mojom blogu. A proste rozšírme to, spráme z toho knihu, popíšme to detailnejšie a tak ďalej. No a tak som sa proste pustil do toho a o pár týždňov, ja neviem, o dva mesiace, možno o tri už bola kniha na pultoch. Wow. Takže ja, vieš, vždy ma fascinuje, keď počúvam, že ako to začalo, že od ľudí, ktorí naozaj niečo prevratné spravili, pre mňa je toto veľmi prevratná vec, pretože veľa ľudí sa samozrejme, že tomu venuje, ale málo kto sa, sa odváži tak, vieš, že zabrdnúť do niektorých vecí, že do niektorých potravín, lebo predsa len m, ideš proti takým aj veľkým firmám, vieš, keď no, rozprávame okay. sa o tom, že no, tak nemali by ste jesť, dajme tomu nejak, Teraz nemôžem tiež povedať presne, Vy, ktorú potravinu, lebo hneď mi na mňa právnici. A ty si sa rozhodol, že ideš do toho, že, že naozaj, že, že ideš rozobrať tú problematiku, pretože je to veľká problematika a dnes už, je, dnes už je naozaj veľmi rozšírená a neviem, kde bude o 10 rokov. Myslím si, že je to úplne že zlým smerom, takže ja som naozaj rád, že niekto, nieko, niekto sa tomu venuje. Čo v tejto knihe vlastne mamičky alebo rodičia môžu nájsť? V podstate tá kniha má keby také dve alebo možno tri časti, by som mohol povedať. Prvá je taká jednoducho popísaná teória, nejaké základy, čo sa týka fungovania metabolizmu, čo sa týka jednotlivých nejakých zložiek, ktoré sa v tej detskej stráve častokrát vyskytujú. Potom je tam taká keby druhá časť, to sú nejaké vyjadrenia zase iných odborníkov, iných ľudí z branže, aby tá kniha, nechcel som, aby to bolo vyslovene iba o tom, že a, tuto jeden nejaký myško si povedal, ale chcel som tam mať práve vyjadrenie. Aby to nebol taký subjektívny názor, áno, chcel áno, asi byť áno, taký áno. objektívnejší, čiže názory aj e, respektíve relevantných ľudí, odborníkov e, na, na, na výživu alebo lekárov? E, lekárov ani nie, skôr z tej výživovej stránky. Mm -hmm. e, sú tam ľudia, sú tam ľudia z nejakého marketingu, s marketingovým pozadím, e, z geneti genetické analýzy, ktorý robia a tak, a tak ďalej. Čiže, ale hlavne sú tam tí výživoví, akože ľudia, ktorí sa nejakým spôsobom venujú výžive, či už aj s dospelými pracujú, venujú sa chudnutiu, nejakej uh, zvyšovaniu výkonnosti pomocou výživy a tak ďalej. Takže chcel som, aby tam boli aj názory iných, iných ľudí, nech to nie je len úplne, že, že o mne. Som veľmi rád, že si spomenul ten marketing, že sú, tu, sú tam ľudia z marketingu, lebo ja som si uh, pozeral tú knihu a naozaj uh, sú tam veci, lebo inak to poviem že veľa rodičov je oklamaných presne tým marketingom. Toto je dobre, toto je skvelé, tieto potraviny, že potraviny sa hrajú na to, aké sú zdravé a pritom vlastne, keď uh, si ľudia by stačí, keby si otočili vlastne tu a prečítali si zloženie, tak zistia, že vlastne to vôbec nie je zdravá potravina. Je toto asi takým najvažnejšou uh, chybou, čo, čo ľudia si robia, že, že dajú na ten marketing. že? Hej, a hlavne podľa mňa čo je také ešte horšie, také manipulovanie skôr s emóciami, ani nie možno úplne s tým zdravím, ale skôr s tými emóciami, že, že tak ako keby doprajte tým deťom, že toto je pre nich, toto, toto im spraví ako keby nejakým spôsobom dobré, hej, toto im bude chutiť, vy budete super rodičia, alebo im to dáte. Hej, a skôr toto, akože jedna vec je samozrejme aj to zdravé, hej, že niekto tam napíše, že, že obsahuje vitamín C, hej, a tvárime sa, že teraz je to super zdravé a pritom proste vitamínu C je tam 0,0 Toto... nič, hej. Vieš, čo je ale zvláštne, že, že že ja si v dnešnej dobe musím dávať pozor, že rozhodovať sa aj v obchode, teraz preskočím trošičku na iné potraviny, že čo je bio a čo je nebio. Vieš, akože mne to príde trošičku také zvláštne, že však všetko by vlastne malo byť bio, všetko by malo byť bez postrekov, všetko by malo byť akože, nech sa páči, vyberte si, toto je steroidový steak, toto je bez steroidov, tento je s antibiotikami, tento je čistý. Vieš, že proste aj, Uh, tak veľmi veľa je tých aj potravín a teraz sa vrátim k tým, tým detským potravínám, že sa keď ta, ten rodič príde do toho obchodu a teraz vidí výborná uh, proste nejaká tá, tá um, desiata pre, pre deti s vitamínom C obsahuje, neviem čo, ale presne, že je tam veľmi, je, je tam veľmi um, akože mále to percento. Určite existuje zákon na to, samozrejme, ale vždy je ten zákon asi postavený na tej strane tých, tých, tých veľkých firiem. Uh, nemôžem úplne, že súhlasiť, že je to mm -hmm. na strane veľkých firiem, pretože aspoň u nás je to tak, že mali by byť všetky tie zložky v tom zložení usporiadané podľa toho, ktoré je tam najviac, hej. Čiže ty, keď si dáš aj na ten predný obal, alebo ten výrobca tam dá, proste obsahuje dávku vitamínu C, obsahuje, ja neviem, vápnik, horčík, neviem, čo všetko môže obsahovať. Tak ty, keď si to otočíš uh -huh. a zrazu si pozrieš, že v prvom zložení je cukor, slnečnicový olej, glukozofruktozový sirup, pšenica, uh, ja neviem čo, hej, tak zrazu zistíš, že OK, tak ono to tam je, ono to obsahuje, alebo je to obohatené o ten, o ten vápnik, alebo o, to, o ten uh, horčík, o ten vitamín C, ale reálne je ho tam, ja neviem, na dennú dávku. 30% poviem. Hej, v 100 gramoch a tá potravina má 50 gramov. Čiže toto sú také veci, v ktorých by sa mali tí ľudia zorientovať a trošku nad tým rozmýšľať, aby to nebolo len také pasívne príjmanie informácií, ktoré mi podsunie samozrejme ten výrobca, lebo na obal ty si môžeš dať pomaly hoci čo. Hej. Samozrejme, sú nejaké regulácie, že kedy môžeš toto tvrdiť, kedy to nemôžeš Preto hovorím, že ten zákon ako keby bol na stále na strane z tých veľkých spoločností, že vlastne môžu si na ten obal oba dať, akože kvázi, že tvaríme sa, že sme proteinová tyčinka, ale, ale pritom, uh, áno, je tam, par, je tam, že ten samotný názov zavádza. Vieš, že, že proste, uh, ja mám z toho taký pocit, Ty, keď si zabrdol do tohto trošičku, zistil si teda niečo iné, že nie je to úplne až tak, že naozaj musia splňať viacero, viacero veci? Uh, Jasné, že niečo, niečo musia splňať, niečo majú dané. Uh, kde je tá hranica, tak to je asi, asi ťažko určiť. A čo je nejaké klamlivé tvrdenie, na to nie sme tu zase my, hej, hej, hej na to sú hej, iné, iné orgány, ktoré by to mali posúdiť. Ale vždy, čo musia splňať, je proste to zloženie, hej. Čiže nás absolútne nemusí zaujímať, či je tam skákajúca jahoda na obale a vedľa toho nejaký usmiatý citroník alebo niečo ano. a či je tam, čo je tam napísané. Ale chytím potravinu otočím na druhú stranu a tam vidím tú, tú realitu. Hej? Toto som chcel presne, aby ste akože povedal, že, že ľudia nečítajú tie etikety. Nečítajú to zloženie, vôbec akože vôbec, ale nerozumejú sa tomu. Teraz keby sme im mali dať taký jednoduchý, úplne jednoduchý návod, že chytím, idem, som mamička, rodič, otecko, idem do obchodu, chytím nejakú potravinu, teraz ju otočím a teraz tam čítam. Čo by tam napríklad, že vôbec nemalo byť podľa mňa treba hneď si pozrieť tie prvé nejaké 3-4 zložky, čo obsahujú. Mm -hmm. Hej, tie sú väčšinou tam najviac obsiahnuté. Čiže ako náhle vidím na prvej zložke cukor, vidím tam nejaký sirup, glukozový, fruktozový, alebo čistú glukozu, alebo iný nejaký, nejaký druh sacharidov, hej, alebo iný druh sirupov, Vidím tam napríklad, ja neviem, pšenicu. Tak už to môže byť problematické pre Poďakujem, vrátim do regálu, idem ďalej. Áno, tak, áno. A idem ďalej idem Super, super. Lebo naozaj je veľmi veľa vecí. Uh, tak ako dneska je veľmi veľa ve informácií na, na, na internete, na Google, taký názor, taký, onaký, neviem aký. A teraz je naozaj veľa tých potravín. A teraz tá rodica stráca v tom. Uh, ja hovorím, že sami si tie rodičia podkopávajú nohy, keď vlastne kupujú takéto polotovary tým deťom, rôzne akože keksíky a, a, a sladkosti a odmeny. Pretože... Mm, nechcem to tak povedať, že sú lení im pripraviť takúto zdravú desiatu, vieš, do, do nejakej školy, alebo do škôlky, alebo niekam, tak siahajú po týchto potravinách, lebo nemajú čas. Hej, to sa ti určite, akože sa ťa ľudia pýtajú, že no dobre, tak ja som urobila chybu, spravila som to, áno, urobila som ten zločin na svojich deťoch, tak teraz mi povedz čo mám robiť, keď ja mu urobím super pomazánku zdravú, perfektnú, pretože našla som dobrý recept, dobrý chlebík. Uh, urobím uh, to, on to nechce. On to proste nechce. Tak čo teraz? V prvom rade by som apeloval na tých, ktorí sa do tohto ešte nedostali, aby sa do toho ani nedostávali. Takže vôbec ani neskúšajte to, prosím vás, že najprv pôjdete, kúpite im čokoládky, neviem čo... hej, potom sa... to... hej, hej a to rozumiem. Nechcem týmito detskými potravinami a vecami a potom sa to snažím akože nejakým spôsobom naprie. Vždy, Tomášek zdravý, vždy by mala byť na prvom mieste prevencia. Keď už si chorý a chceš to ratovať, tak niekedy to zachrániš, niekedy to nezachrániš. Hej. Ale keď sa venuješ prevencii, tak je vyššia pravdepodobnosť, že toto ochorenia alebo nejaký problém uh, sa nestane. Prepač, vieš, čo je zaujímavé, že ľudia, napríklad, alebo to väčšinou, tých, že väčšinou my chlapí, alebo teda chlapí, tak vo všeobecnosti, že, že keď sa nám pokazí auto alebo niečo, tak utekáme do servisu, že hneď v sekunde, ty koľko sme ochotní normálne zrušiť meetingy, pra, prácu, hobby, všetko, dokonca že, ženu, nezaujímavé, že s nákupom utekám do servisu, lebo fučí mi pneumatika. Hej. Vieš, ale keď sa jedná o zdravie, tak všetko. Má to čas, neskôr, posúvame to, odsúvame to, všetko. Toto je vlastne toto isté, že aj tí rodičia vlastne si to tak podkopávajú sami tieto nohy. Takže keď sa stane takáto situácia, čo ten rodič najlepšie môže urobiť? Lebo to dieťa mu prirodzene povie, lebo je naučené, je, na, je naočkované tým cukrom. No, takže vieme, že to je, cukor je návyková látka ktorú vlastne si to dieťa, alebo ten jedinec, to aj dospelý človek, si stále pýta, preto máme aj obezných ľudí, si to stále to telo pýta, pýta, pýta viac a viac, tak čo vtedy vlastne má ten človek robiť? Lebo to detsko mu chytí ten chleba, hodí mu ho o zem a povie, ne, daj mi čokoládo, ja ju chcem. Hej, čipsy, a začne na sa, čipsy na na reneky, začne sa trieskať o, o zem a proste robiť rôzne, rôzne iné veci. Hej. Tak čo vtedy? Ja by som začal tak, s takým postupným odstrihávaním toho, mhm. Hej, že. Uh, jak ľudia, keď majú problém napríklad s fajčením alebo s niečím, že málo kto je taký, že, že, teraz sa rozhodnem, že to odstrihnem a bude mi to fungovať. Hej, to je minimálne percento ľudí, ktorí to dokážu a potom sú hrdinovia. A takisto by to malo byť aj teraz, že postupne ako keby odstrihávať tie potraviny a nahradzať ich niečím lepším. Hej. Nekupovať to. V prvom rade to nekupovať. To je úplne, že alfa omega, lebo pokiaľ to budeš mať doma, ja každému hovorím, a to či, či ľudia chcú aj schudnúť, alebo hoci čo riešia so stravou, je proste čo máš doma, čo máš vo svojom prostredí, čím sa obklopuješ, tak to do toho tela budeš dávať, lebo ten mozog, alebo naše telo je strašne lenivé. Jemu sa nechce proste ani pripravovať, ani nad tým rozmýšľať, ani nič, on vždy siaha po tom najjednoduchšom riešení. Hej? Aj preto dieťa proste, ono je hladné a chce to najjednoduchšie riešenie, čo mu najskôr ten hlad zaženie, čo mu najskôr dodá tú glukózu pre mozog hej? a to sú väčšinou tie, tie nezdravé potraviny. Čiže skúsiť to nejakým spôsobom nahrádzať, hej? nahradiť to napríklad nejakým ovocím, hej, dať mu, ja neviem, radšej banán, radšej jablčko, uh, ja neviem, trochu nejakého orechového masla na to, alebo, alebo niečo, hej. Čiže uh, nemusí to byť úplne, že rázný sek, hej, lebo potom samozrejme bude jasné, anarchia jasné. doma. však ti povieš, že ja ti predím na, na ten tvoj banánik, daj mi tú čokoládu. No, ale keď ju nebudeš mať doma, tak úplne... Jasné. Čo okay? doma nemáš, to nezieš, samozrejme. Presne tak. Tá, stane sa určite, ale potom, že, že tie deti sa môžu takže zháčiť. Vieš, že proste si povedia, že ja to proste jesť a radšej budú hladné, ale tak... No, treba si uvedomiť, že deti sú ako keby metabolicky ešte veľmi dobre nastavené, teda kým im to až nepokazíme, Hej? A podľa mňa netreba tie deti nejakým spôsobom predspávať. Hej? Že že a musíš jesť teraz, a musíš si dať. Hej? Častokrát tie deti proste jedia keby intuitívne, keď potrebujú, keď sú hladné, tak si dajú, keď nie sú hladné, tak si jednoducho nedajú. Hej? Čiže, čiže uh, súhlasíš so mnou, že poriadne sa najedz veľa, pretože ideme na celodennú túru. Prvých 5 minút potom grcaš z toho, lebo si sa prejedol. Pre, <laughs> to, a k tomu sa vlastne chcem dostať, že my si, ale vieš, teraz sme povedali, super, dobre, tak pomaličky odstrihávajte veci, dajte tie dajte deti do poriadku, nájdite si niečo, si naštudujte, e, prečítajte si túto knihu, ktorá, táto kniha by mohla byť takým návodom pre tie mamičky ano, alebo ano. rodičov, čo kupovať čo nekúpovať a ako to celé vnímať. Tak ja vnímam túto knihu. Áno, áno. Ale, s, tamto prichádza to druhé, ale s nami sa nesú tie staré návyky, respektíve. Rodičia, starky, detkovia, babky, daj si, babky sa predbiehajú, môj vnuk zjedol 5 buchiet, a môj 7 buchiet, čo ty si myslíš? Čiže okrem toho, že ten rodič zvláda veľký boj so vlastným dieťaťom, s marketingom v obchode, pretože asi by ne, potom rodičia nemali ani chodiť do obchodu s deťmi. No. Nie, lebo to, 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 asi tiež asi, že tam si to potom tie deti vy, e, vypýtajú. Tak potom zvádzajú boj. Škôlky, gastro, škôlke, alebo škole, hej. A potom sú tí akože rodičia, starí rodičia a takto. Čo, čo, v takom prípade? Čo ty navrhuješ? No toto je ináč asi najťažšia otázka, ktorú aj častokrát skrz tú knihu som dostával, alebo ľudia to keby riešia, že OK, my to máme doma zvládnuté, ale dieťa dojde do škôlky, dieťa dojde k babke, k tete, k ujovi, to je jedno, hoci kam, proste do iného prostredia a tam sa to ako keby na ňoho zosype celé a tam ho začnú, hej, týmto tlačiť, týmto tlačiť. Podľa mňa, tak základ je samozrejme nejaká komunikácia, hej, ale komunikácia nemyslím s takým štýlom, že hneď ako keby tvrdo bojovať proti ním, hej, a proste povedať, že ty si zlý a ty si zlá babka, lebo proste stále mu dávaš tie sladkosti, skôr nejak, nejak, nejak edukovať, Možno hmm. požičať aj tú knihu hej, tým, tým, starým rodičom alebo tak, lebo podľa mňa čo je problém? Problém je to, že vzniká keby také, že my sme to nemali, hej, tak chceme to dopriať tej našej ďalšej generácii. Hej, naši rodičia, starí rodičia, proste oni nemali toľko tej čokolády, oni mali čokoládu, ja neviem, raz za mesiac, hej, alebo, alebo za dva, alebo za pol roka, na Vianoce, na, na Mikuláša, alebo kedy. A teraz tak, keby si kompenzujú, že tak chceme to dať tým našim, tým našim deťom, hej? Čiže možno trošku nejaké, nejaká edukácia, nejaké vysvetľovanie, uh, možno im aj povedať, že okay, ja si to neželám, aby ste to takto robili, hej? Je to proste moje dieťa, ja som za neho zodpovedný, neželám si, aby stále dostávalo od vás tie sladkosti. Uh... Je to, je, to, je to veľmi ťažké, podľa mňa by sme tu mohli si ešte poslať nejakého psychologa, ja by sa ktorý... o tom rozprávať, lebo ja to častokrát tak aj vnímam, že, že, že ten úplne ten stred začína doma, kde sa vlastne fajtujú otec s, s mamou, rodičia toho dieťaťa, že si tak kupujú to dieťa cez to sladko, sladké alebo cez tie, tie, nezdravé potraviny, lebo pod zoberiem ťa potajňa, po vieš, na tajňáša, že mama nech nevidí, pod na dobrý hodok, alebo podáme si do, dobre dobrú zmrzlinu, alebo niečo, že, že vlastne vyvolávajú, vyvolávajú uh, už v tom dieťati, už, už tak, tak, tak mu to tam dávajú podvedomie, že, že toto je síce niečo také zakázané, ale že, že už klámeme, vieš. Ale ten rodič vlastne si kupuje to dieťa, takouto opičou láskou, Je ja to hovorím, že to je to je opičia láska, čiže asi tam, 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 by si to mali medzi sebou vydiskutovať. A potom samozrejme, že aj s týmito starými rodiče, rodičmi. Ale veľký problém, ako hovoríš, je potom, keď prídu do školy alebo do škôlky, kde vlastne prídu medzi ostatné deti. A teraz čo to dieťa bude akože jediné, ktoré akože ten rodič povie, že viete čo, tak môjmu dieťaťu vy budete variť pohánkové cestoviny, on dostane kešu krém, mne zaujíma má, že oni majú palacinky, môj dostane rýžové chleby, alebo ja neviem, vymyslím si nejakú blbosť, takže uh, tam asi, a, asi sa to nedá úplne zvládnuť. Uh, v nejakej miere sa to dá zvládať, samozrejme je to aj na tých rodičoch, že akú škôlku si vyberú, aké má tá škôlka hodnoty, či je to škôlka, ktorá sa zameriava na pohyb, šport, stravu a tieto veci, alebo je to nejaká obyčajná škôlka, kde to nejakým spôsobom neriešia. Toto je jedna vec. Stretol som sa už aj s tým, že napríklad niektoré škôlky keby zakazujú, že mám narodeniny, tak donesem všetkým čokolády, keksiky, lízatka a tak ďalej. Proste nedávajú to, hej. Radšej čo to... to... sme robili kedysi aj my, že? No, no, Museli sme pohostiť všetkých cukríkmi, sme tak chodili, rozdávali. No, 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 no. no. A už, už akože niektoré škôlky sú také trošku uvedomelejšie v tomto. Samozrejme, tie bežné alebo klasické škôlky tak idú podľa nejakých Noriem, alebo podľa nejakých uh, guidov, alebo ako by som to povedal, nejakých manuálov, ktoré majú nastavené niekde z ministerstva spred 20 rokov, ano. hej? Kde práve ide to, že majú na obed buchty s makom, hej? A nejakých na, na chleba hm? s niečím. Počkaj, myslíš si, že toto sa niekedy zmení? Myslíš si, že toto normálne, že, že, že sa zmení? Že proste už pochopia aj v tých škôlkach, že že vlastne to, čo dávame tým deťom od malička, tak t -t -t nejakým smerom ich tvarujeme, alebo že vyvíjame, lebo nemyslím si, že je to akože asi, asi, asi cesta. No, ono je to, je to náročné, lebo podľa mňa tam treba takú spoločensku trošku zmenu alebo celospoločenské vnímanie tejto problematiky, že nie je to len o tej samotnej škôlke, lebo tá škôlka má povedzme nejaký rozpočet, hej, ktorý dostane, oni musia aj, aj, aj dodržiavať, čo ja viem, Euro 20 na porciu, mm -hmm. hej, a nemá teda teraz priestor na to, aby si dali do kešu maslo, hej, ktoré Rozumiem. si spomínal, alebo Áno. niečo, ktoré stojí proste aj 10 euro za pol kila. Takže uh, je, je, je to akoby celospoľočenský problém toto. A je aj na nás možno, rodičoch, aby sme trošku na to, na to apelovali, hej, minimálne teda doma. Určite to mm -hmm. je to, čo vieme ako prvé ovplyvniť potom možno aj na tú škôlku, ale proste oni dokiaľ budú dodržiavať tieto nejaké veci, ktoré majú určené a nebude sa to riešiť na nejakej možno štátnej úrovni, že čo tie deti jedia, aké kombinácie, aké typy jedal, tak ako je, to, je to veľmi náročné. Hej? Možno v tých súkromných škôlkach, áno, tam sa to zvláda, lebo tam si to tí rodičia zaplatia, hej, proste ano, neriešia ano. to až tam tak. Tam ísť iným smerom, ale väčšina ľudí akože neposiela ne, ne deti do súkromných škôl, takže vlastne áno, je to taký globálny problém. Možno, možno ke, keby proste boli nejaké vyššie dotácie na, od štátu na, na tie potraviny, aby sa kúpali kvalitné potraviny, slovenské potraviny, aby to nebolo proste len o tom chlebe a cestovinách a takýchto veciach pečivových a cukrových veciach a džemových a neviem čo všetko tak možno vtedy by, to, vtedy by to išlo. Lebo ja viem, že to majú určite ťažké, že v nejakom rozpočte sa hýbať a dať im tam teraz hej, proste hej. ten steak, čo si spomínal. <súdating> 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 rozumiem. Rozumiem, že ten rozpočet je určite, že majú, že majú vlastne vyčlenené a ja som sa už zaujímal o to, že akým spôsobom by sa to dalo zmeniť, alebo čo človek by mal spraviť preto, aby sa to nejakým smerom, iný, alebo iným smerom uberalo. Uh, za, za, spomenul si ten chleb cestoviny, mňa len tak zaujíma, že ty si, uh, teda aký máš názor na, na bezlepkové stravovanie? <laughs> uh, bezlepkové stravovanie ináč tiež tam o tom je, ako mm -hmm. napísané. A uh, Lepok je akože problematická potravina v dnešnej mm -hmm. dobe, lebo jeho extrémne veľké množstvo a jednoducho zaťažuje ten tráviaci trakt, hej, uh, veľa ľudí má problém so spracovávaním toho mm -hmm. lepku. A ale bezlepkové potraviny niektoré samé o sebe môžu byť horšie pomaly ako tie lepkové. Áno, to hej. absolútne súhlasím. Napríklad Lebo... najmä kukuričné. No, napríklad, hej, tieto kukuričné lepené proste nejakými zase sírupmi, cukrovými vecami, mm. hej, kombinácia zase kukurica, rýža. Čiže není to také, že teraz všetci sa musíme vyhradne, vyhraniť proti lepku a nikto nebude jesť lepok, nie. Je úplne iné, keď si dáš napríklad nejaký kvalitný kváskový chlieb alebo niečo, hej, napríklad s tou domácou natierkou, tak je to úplne niečo iné, ako keď si dáš nejaký takýto výrobok bezlepkový, ktorý zase obsahuje ďalších 10 vecí, ktoré tam nemajú ani byť. Hej? Som rád, že to hovoríš, pretože je, akože ja sám sa snažím bezlepkovo stravovať, ale uh, keď povieš, že stravujem sa bezlepkovo, tak veľa ľudí akože pod tým si predstavuje, že je dobré, tak všetko proste, že ani, ani, ani chleba si nikdy nedá, ani toto, ani toto, ale to nie je pravda, lebo naozaj je veľa výrobkov, ktorých si akože môžem dať, ale ja hovorím, že stále treba mať ten balans, ale potom sú tak, takzvané tie uh, dúfam, že sa na mňa neurazia niektoré ženy, biomatky, ktoré proste, oni moje dieťa, bez bezlepkovo, bez tak, takto, čo je super, čo je skvelé, ale uh, potom ich presne tlačia výrobkami, ktoré sú sú síce bezlepkové, ale presne ako tí majú množstvo iných zlých látok k sebe, najmä napríklad, že z kukurice sú, alebo, alebo z, z, z kadejakých iných, iných uh, iné zloženie majú. A, a, toto asi tiež úplne není najsprávnejšia cesta. I keď podľa mňa ten lepok, ako, samozrejme, to sa zhodneme, že to je zlé, ale uh, občas ten človek by ho mal zaradiť asi do tej stravy, aby, aby si to telo na to zvyklo, aby potom ne, nebol, aby malo nejaké Nechcem povedať, že protilátky, alebo by ho videlo spracovať, keď ho niekedy v budúcnosti, lebo vyhnúť sa úplne, úplne lepku, nedá sa, to, to, nedá sa, ne. to nedá sa úplne 100% nie tomu. Dá sa, ale m, tá, tá, v tej spoločnosti ten človek trošičku trpí. Hej, hej to určite, to, to, to súhlasím. A zase, pokiaľ niekto netrpí nejakou celiakijou, že vyslovene má alergiu na ten lepok a doslova ho ten lepok môže až zabiť, mm -hmm. tak uh, ja si povedal, nemusí to byť úplne striktne, že teraz všetko na 100% musím ísť bezlepkovo, hej. Hej dá sa napríklad v dnešnej dobe sa dá už zistiť, aké máte genetické predispozície na lepok, hej. Ja napríklad mám genetickú predispozíciu na celiakiu, hej. Mm -hmm. A mám aj na sebe otestované, že mne proste tie lepkové veci nerobia dobre a dokonca ani tie kváskové mi nerobia mm -hmm. úplne dobre. Hej? Čiže ja napríklad osobne lepok jem veľmi minimálne, hej. Ale tak, jak si povedal, proste nevyhnem sa tomu v spoločnosti a keď jednoducho si idem s kamarátmi na burger, tak... Tak si ho dáš, tak, tak si proste ho, si, ho, tak si ho užiješ. Tak si ho, tak si ho dám, hej. Treba si rozlišovať, že či má niekto alergiu vyslovene, alebo intoleranciu, lebo tá intolerancia sa po roku mení, keď ten človek to vyhodí z, z jedalnička, tak sa to upraví, ale keď má niekto vyslovene, že alergiu, tak tam je asi, tam, na, na, tam, tam prichádza ten problém, kedy by naozaj by mal, mal sa vyvarovať všetkým týmto veciam. Uh, ale ako hovoríš, balans, životný balans. Akože nemali by sme tlačiť asi deťom rožky a stále chleba na raňajky, ale mali by sme to asi tie, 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 tie potraviny ob, ob, obmieniať a dávať si trošičku teda naozaj pozor aj na, na ten lepok. Čo ty a mliečne výrobky, respektíve keď, keď by sme sa bavili o deťoch, čo sa týka mliečných výrobkov? No to je druhá dobrá téma ináč, o ktorej by sme sa mohli zase dlho baviť. Ale v podstate, čo ja vidím, ako keby jeden problém v tej strave je práve to, že... Tá strava tých detí býva takto často, že jednostranná, hej, mm -hmm. lebo dostanú, ja neviem, nejaký rohlík na raňajky, dostanú chleba na desiatú dostanú cestoviny na obed, na večeru dostanú to, čo ostalo z tých predošlých jedal, hej, takže dostanú chleba s niečím a... Inak samý lepok, že? Potom samý, vlastne, samý vlastne vtedy si povie, že samý lepok a potom, keď niekomu povie, že no tak sa je bezlepkovo, no tak vlastne mu zrušíš celý jedalniček. Ano, Oni nevedia, čo majú ano, robiť niektori... a všetko toto isté urobia, to isté, len bezlepkovo tak to, tak, akože ja, tak všimol, že dávam mu, že ráno rohlík, potom, potom chlieb s nejakou natierkou, okay. večer cestoviny, neviem čo, tak proste urobí bezlepkový chlieb, hey. bezlepkový rohlík a, a, a kukuričné cestoviny. Hey. A stále, stále to dieťa zje aj tak 70%, alebo 80% sacharidov, hej? A nejak nám to dieťa rastie. Hey, hey, hey. <laughs> Takže čo tie mliečne výrobky? No tie mliečne výrobky, to je zase druhá vec, podľa mňa, ktorým sa často, keby tie deti nechcem to teda povedať, že predspávajú, hej, ale už keď nie je ten Môžeš chleba... To povedať, predspávajú sa <laughs> už, keď, už nie je ten chleba, tak dostáva jogurt, dostáva, ja neviem, nejakých miláčikov a neviem, nejaké uh, dezertíky jogurtové, tvarohové a, a non-stop akože mlieko. Čo tiež nie úplne dobre, lebo aj to mlieko, tá kvalita je, samozrejme, takisto, pri tom lepku, je, je nízka, hej, je toho veľa. Je tam tá laktoza, ktorá môže byť problematická v tom trávení, je tam kazeín, napríklad, agre, tiež agresívna bielkovina, podobná ako lepok, napríklad. Kazeín je veľmi, to už je dokázané, že kazeín je veľmi agresívna agresívna látka, ktorá sa, ako hovoríš, nachádza v tých, tých uh, mliečných výrobkoch. Uh, ty sa vyvaruješ osobne, akože, týmto, týmto veciam, alebo neriešiš to nejakým spôsobom? Uh, Nevyvarujem sa, zase moja osobná skúsenosť, zase ja mám uh, genetickú predispozíciu na dobré trávenie mliečných mm -hmm. výrobkov, čiže a nikdy mi nerobili mliečne problém, mm -hmm. čiže ja nie som taký striktný protimliečný človek, ale zase dbám na tú kvalitu. Hej. Nekupujem si proste najlacnejšie krabicové mlieko, ktoré je homogenizované a, a uhatečko je tam a neviem, aké tieto procesy, kde sa to mlieko zahrieva na 130 stupňov, Hej a čím sa znižuje v podstate obsah všetkých tých látok a degraduje sa to. Lebo ten kázeň to napríklad znesie, hej, túto manipuláciu. Ale ostatné, tam jediný asi ostane. Hej, a ostatné tie bielkoviny sa v podstate znehodnotia, čiže... Uh, čiže dbám na tú kvalitu, hej, uh, vôbec nevyhýbam fermentovaným veciam, ako sa neviem, nejaké kefíry, uh, kvalitný ten jogurt, hej. Tam zase záleží to isté, ale čo pri všetkých potravinách, čo tá kráva jedla, kde bola chovaná a tak ďalej. Čiže snažím sa skôr vyberať také tie, možno tie farmárske, hej. Uh, radšej Zaplatím trošku viacej za ten sír, nekúpim si proste ten najlacnejší, ktorý častokrát aj o tom píšem v knihe, že ten, čo sa tvári, že je sír, tak ani nie je sír, lebo je to kombinácia nejakých rastlinných tukov. Bol tam s taký titulok, keď je lacné drahé. Dobre áno, to hovorím? Áno, áno. Toto asi ty myslíš, máš na mysli, nie? Aj to v podstate, hej, lebo <coughs> sú, sú dve také spôsoby... dve... Dva, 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 dvo, jak by som to povedal. Dva spôsoby, ako to vnímať, keď je lacné drahé. Hej. Jedna vec je, že na oko lacná potravina v skutočnosti v prepočte na kilo môže byť drahšia ako zdravá potravina. Mm -hmm. A zase druhá vec je to, že keď budem kúpať lacné potraviny, tak v konečnom dôsledku niekde v živote sa mi to, sa mi to odzrkadli. Hej. U lekára. U lekára napríklad, Kolikára. hej, a zaplátim na lieku. Potom, potom zaplatím trojnásobok za to, že chcem byť zdravý. Hej, nebudeš dávať 50 eur proste na kvalitný sír a kvalitné, ano. neviem, mliečne výrobky, alebo kvalitné pečivo a zeleninu, ale bež dávať 50 eur na lieky. Hej? <laughs> a toto je, toto je toto je také zaujímavé, ak si hovoril s tým autom, že, že utekáš do servisu, že toto sú veci, uh, vždy v našom živote niečo má nejaké priority podľa toho, či je to urgentné, alebo dôležité. Hej? A väčšinou pre nás sú prioritnejšie tie urgentné veci. To znamená, aby som sa rýchlo najedol, aby som vyriešil to auto, ako tie e, nejaké dlhodobé. Hej? Že ten dlhodobý benefit e, až tak neriešime napríklad, ale prejaví sa to proste potom niekedy. To vo všeobecnosti Slováci sme takí, že my z dlhodobého hľadiska nerozmýšľame dopredu, preto aj zmárnime, podľa štatistik zmárnime všetky peniaze a si neušetríme ne, ne, ne no. do budúcna. Takže je to vlastne aj z tohto zdravotného hľadiska tak. Ale vrátim sa teda k tým, k tým mliečným e, potravinám, hlavne teda pri, pri deťoch. E, čiže toto tiež asi si tým veľkým tým zástanca týchto, týchto potravín. E, nie úplne, akože... Keď sa bavíme teda, prepáč, aby som to dal na pravom mieru, keď sa bavíme naozaj o tých jogurtikoch, ktoré sa tvária, že sú mliečné a, a aké také a, a proste tie, tie rôzne kakaové dezerty a, a, a zmiešané s nejakými cereáliami a... Teda, klasické raňajky, aby som nepreskočil, lebo sa to preskočím. Ja inak mám tendenciu, že skákať, lebo mám veľave tisíc myšlienok, čo poznam. by som ťa, sa chcel opýtať a viem, že čas je neúprostný, takže toto ešte dokončíme. K tým liečným by som sa ešte akože chcel vrátiť, vieš? Uh, podľa mňa je to takisto ako s tým lepkom a s tou pšenicou, hmm. že do určitej miery je to úplne v pohode, hmm. ale netreba postaviť stravu na tom. Hey, netreba proste postaviť stravu na chlebe a bielej muke a Hej. Keď si dá raz za čas dieťa kvalitný jogurt, je to úplne v pohode. Keď si dá smotanu, je to úplne v pohode. Keď si možno aj spraví doma nejaký koláč, na ktorom je smotana, alebo nejaká taká poleva, alebo jak by som to povedal, smotanová, alebo nejaký krém smotanový, tak je to viac menej, viac menej v pohode. Čiže vlastne stále sa vracame k tomu, že vlastne kvalita je dôležitejšia ako tá kvantita. Čiže niekedy v tomto smere je naozaj, že menej je viacej a investícia do zdravých potravín je určite lepšia investícia ako do nových tenisiek. pre to dieťa. Áno, určite. Dobré. Ale zase, zase, dobré tenisky, keď má, mu nedeformujú... Inak chvíli sa si ovedal, že tenisky má si vybrať Svetor, alebo čo. Lebo, lebo tenisky dobre, fakt sú super, ale to je zase iná téma, lebo, lebo nohy nás no, nosia celý ano. život, takže ano. o to sa musíme starať. Takže inak to poviem, investícia do zdravých potravín je lepšia ako... Uh, nová hračka. Nová hračka, značkové tričko. Značkové alebo niečo tričko, podobné. presne tak, lebo chcel som podať aj bunda, ale za zim bude zima, alebo čo, tak potom im dajte výma hofa, alebo... Hej. <laughs> ale musíte nemusíte kupovať drahé Však, pod... Nech sa otužujú. A nech díky. sa otužujú, jasne. Inak s týmto otužovaním teraz je obrovský bunty ty sa otužuješ? Áno. Hej? Už niekoľko rokov. To je, ja sa teraz som si všimol, že teraz všetci vo veľkom otužujú a ja sa snažím takisto tiež otužovať. Ale e, prišiel som aj s názorom e, teda v momentálnej situácii teraz e, ideme trošičku bokom, ale ja som ti hovoril, že my sa dostaneme možno k niečom úplne inému, keď sa budeme takto rozprávať, lebo vždy každý každým mám taký bolný talk. E, chcel som vedieť aj tvoj názor na, na toto, že momentálne vlastne však odkedy ideš otužovať, tak ty vlastne svoje telo, uh, uh, nie že ochodobňuješ, uh, no teraz ten výraz. Vystavuješ ho stresoru. Tak, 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 Stresu. tak, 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 ďakujem. A teraz si náchylnejší voči chorobám. A teraz ano. vlastne, že, že každému hovoríš, že super, že chodíš otúžovať, ale keď sa ideš otúžovať, tak v ten deň by si sa nemal pohybovať niekde s ľuďmi alebo niečo uh, dostávať do kontaktu, pretože vtedy vlastne môže byť náchylnejší na ten covid pretože vtedy vlastne tvoje telo, ten, ten imunitný systém je trošičku oslabený, je vyčerpaný z tej vody, dáva sa dokopy a je náchylnejší na tie, na tie choroby. Si totožený s týmto názorom, alebo... Si... Ale áno, akože to, to dáva zmysel. Lebo takisto, jak veľmi náročný tréning je tiež stresor pre to telo, mm a tiež môžeš byť náchylnejší určitú dobu na nejaké ochorenia alebo na nejaké vírusy, baktérie, tak takisto je to aj s tým otužovaním. To dokazuje vlastne to, že aj vlastne športovci, ktorí majú, lebo sa potom, aj, že jak to je možné, že Diokovič dostal napríklad, že COVID, hej, alebo že jak je možné, že však majú super imunitu, oni to nemohli dostať, ale oni to dostali zjavne po tréningu, po nejakej silnej tréningovej dávke, kde boli unavení, vyčerpaní, to telo bolo unavené a bolo náchylnejšie. Sice ten priebeh bol asi u nich nejaký, nulový, akože prešlo to nimi, hej? Ale tak tí športovci zase tiež nie sú supermani, akože to nemôžeme povedať, že, že, Zato, že niekto, no. práve že dokonca ten vrcholový šport, to je extrémne náročná záležitosť, akože to si ľudia len možno myslia, že však on trénoval a on teraz je si chodí fit. len, hej, je fit a chodí si len hrať zápasy a všetko vyhráva, ale to je, to je tak extrémne náročné a v podstate vrcholový šport na tejto profi úrovni nemá už nič absolútne spoločné so zdravím. To áno, to s tebou absolútne súhlasím. To s tebou maximálne súhlasím, pretože... Lebo to už je zase nejaký extrém, do ktorého sa dostávame, hej? Že non tlačí na tú pilu, non-stop proste ide na ten výkon, uh, lieta teraz po svete, hej, tam je týždeň, hen tam je týždeň, časové pásma, zlý spánok, jedno s druhým, hej, stravuje sa niekde po letiskách, alebo na pumpách, alebo ja neviem kde. Toto je hoteloch... že si, si dobre, spomenul, lebo, lebo, lebo uh, vrátime sa ešte potom späť na chvíľočku tým detičkám, uh, že ja vlastne vnímam, že tiež, keď je, že zoberiem si 5 top tenistov napríklad. Všetci super sa makajú, trénujú, regenerujú, proste majú okolo seba tím, tak tá špička sa asi potom už len delí v tom jedle, nie? Že, že proste kdo ako, ako do akej miery je striktný v tom strávovaní. Teda to je môj aspoň taký akože pohľad na... Lebo čo už môže, vieš, nemôžeš viacej trénovať, ten deň má 24 hodín, nemôžeš viacej regenerovať, lebo však stále Aj. pracuješ s tým časom všetci majú top trénerov, všetci majú top uh, fyzioterapeutov, všetci majú ten top tím okolo seba. Takže tam sa vlastne asi podľa mňa najviac prihľada už na tú strávu len. Tak samozrejme, tí profi športovci musia riešiť aj tú stravu a musia mať aj na to odborníka. Hej, ako nemôžu si to robiť len tak, uh, len tak sami, ale častokrát uh, ich tiež aj v tomto musí niekto, niekto sprevádzať. A raz som, raz som tak čítal, keď som si robil jeden kurz, že, že tá strava, ako keby uh, je povedzme, že toho výkonu, že 10%, ale v konečnom dôsledku to môže spraviť obrovský rozdiel. Hej, lebo keď si zoberieš, že Usain Bolt, keby sa zlepšil o 10% na stovke, hej, tak v živote už nikto nepredbehne, no, hej, no, akože <laughs> spraví taký svetový rekord, že, že dovidenia, hej. A toto je v podstate, v tom výkonnostnom športe to môže uh, takto, takto byť, že ten, kto si vyšpičkuje tú stravu, ten, kto to rieši, fakt aj to na profi úrovni, tak jednoducho bude mať ten maximálny výkon a porazí tých ostatných, lebo sa to niekde v tom zápase zlomí, hej. Ten o, o 5 minút skôr proste, ja neviem, vyčerpa cukor, hej, jak ten, ten druhý a už... Už ho Vidíš, a vidí, že ten Usain bol ten strašne maráte tie nuggetky, kurácia sa som videl. <laughs> a k tomu sa chcem dostať, že uh, je tam, je tam jo, v tvojej knihe, vrátim sa teda k tvojej knihe, teraz neviem, či to presne nájdem, ale upútala ma tam uh, veľmi jeden, jeden, titulok, teraz neviem, ako sa volo, bolo, bolo to spojené. Menu? Detské menu. Hlúposť menom detské menu. Áno, hlúposť menom detské menu. <laughs> Mňa osobne ide roztrhať, keď prídem do reštaurácie a nájdem e, zdravé potraviny v klasickom menu a prídem na detské menu a tam sú nuggetky, špagety, vyprážený kurací sír. rezeň, vyprážený sír, e, palacinky. A to je a všetko. A to je, áno, to je všetko. Alebo potom prídem do, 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 keď je nejaký hotel a majú tam raňajky alebo niečo, ale de, detský kurt, hej? hej, akože detské oddelenie a tam proste sladkosti také, také, také. My sa potom asi nemôžeme čudovať, že vlastne od, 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 od prvotiny vlastne to vštepujeme tým deťom, že toto je detské meno. My vlastne tak už aj učíme tých rodičov. Čo v, tomto, v takomto prípade, čo teraz mám som rodič, prídem tam a decko si číta, tak si to dá. Vyhodiť, spáliť, alebo čo? Ty si teraz rodič. Po, podľa, mňa, podľa, mňa, vôbec sa netreba, vôbec netreba deliť potraviny na detské a nedecké. Toto je podľa mňa absolútne, že alfa, mhm. omega, pretože práve tie deti by mali povedzme, ešte väčšiu kvalitu potravín a surovín a, a jedal dostávať, ako my dospeli. Dobre, že to hovoríš, pretože sa st stretávam ešte s názorom, veď on je ešte mladý, on to <laughs> nese. <laughs> on to vybeha. <laughs> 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 ano, on to vybeha. Prečo mu to dávate, ten chleb a ten Aj. rožok? Toto? Ale že on má mladý organizmus, hovorím. Aj. Tak ho teraz poďme dodrbať ešte skorej, že, že poďme ho zničiť v tom zárodku, hej, Presne, ak ty hovoríš teraz, že vlastne by sme nemali asi prihľadať, na, pozerať sa na to, že čo je, že dospelý a, a dieťa, že kto, ktorý akože e, detské menu, dospelácké menu, že tá kvalita potravy by mala byť úplne už od útleho veku. No jasné, to by malo byť prvoráde. A hlavne toto, čo si spomínal, s tým, že on to vybeha, alebo však on to zvládne, hej, on je ešte mladý, tak ako čo vybeha, alebo čo zvládne? To, že bude nutrične deficitný, že nebude mať proste dostatok minerálov, vitamínov, alebo čo že akože má vybehať? Že to je strašne také krátkozraké uvažovanie, že za to, že on je chudý, hej, že nie je tučný, tak on je 100% zdravý. To je blbosť. Ďakujem ti za túto myšlienku, čo si povedal, že je chudý, a, lebo ja hovorím, že chudý neznamená zdravý. No to, iba, a... no, to iba tak možno spoločnosť vníma, hej, že tak ten, čo je tučný, tak áno, ten už môže trpieť nejakými chorobami, ale ten, čo je chudý, tak môže trpieť ešte pomaly horšie, ako ten, čo je trošku pri sebe. Ten, čo je tučný, tomu dáme len jednu buchto a ten, čo je chudý, tomu dajme tri, nech trošku pribere. No. Tak asi tak, takto vnímajú. Hej, hej. A Keby sme povedali... Lepok, tak dovidenia. <laughs> to už babky neriešia. Keby sme mali dať taký akože message, nejakú správu tým ľuďom, že, že uh, jednak prečo si prečítať tú knihu, si myslím, že keď máte radi svoje deti, tak si určite tú knihu prečítajte, nájdete tam návod na, na to, ako, ako sa správať možno v potravinách alebo teda ako nakupovať a, a čo vlastne tým deťom servírovať. Pretože doba je iná, doba sa zmenila, nemôžeme pozerať sa na to, čo bolo pred 10, 15 rokmi, ako naši rodičia, alebo práro, starí rodičia, ako sa chovali, čo kupovali a teraz tá doba je iná. Aj ten marketing je samozrejme, že sa posunul niekam inam. Uh, tou knihou, keby sme chceli teraz dať nejakú tú správu, tak čo by bola tá hlavná správa? Keby ty by si mal tak proste povedať, že tak toto, toto som vám tou knihou chcel povedať. Uh, poviem jednu vec, ktorú nepoviem ja, alebo ktorú nehovorím, ale ktorú mi často hovoria práve čitatelia, že to by malo byť povinné čítanie pre každého rodiča. Mm -hmm. Aby aj pre každú babku a detka a takto ľudí akože okolo. A, ale čo by bola odo mňa taká message, no tá kniha je v podstate taká, aj taká trošku príručka, aj taký návod, aj, je tam aj o tej teórii niečo napísané, aj o tom lepku, aj o tom kazeíne, aj o nejakých hormónoch, aj o cukre, aj proste tieto základné veci, ktoré si myslím, že do určitej miery by mal každý ovládať, hej? lebo v dnešnej dobe proste nemáme nejakú vedu o stravovaní, hej, máme v škole vlasti máme, neviem, prírodovedu, máme všetky tieto veci, matematika, ale nikto nás neučí, stravovedu alebo niečo podobné, hej? Čiže... Taký predmet vlastne neexistuje. Neexistuje, no. Nie, není na školách, kto vie prečo. No a tá kniha, akože není to ani učebnica, není to ani pre expertov písané, hej? Pre, ja neviem, lekárov alebo nejakých výživových poradcov. Vyslovene tá kniha je jednoducho písaná, zrozumiteľná, je krátka hlavne. Keď sa niekto povie, že nič som tam dokopy nenapísal, ale veľa ľudí práve povie, že super krátka kniha a dalo mi to proste ten základ, ktorý potrebujem vedieť. Sú tam praktické veci, sú tam návody, sú tam uh, typy ako tie klasické, tie detské potraviny, ktoré deti obľúbujú, tak ako možno nahradiť trošku nejakými zdravšími variantami. Čiže je to fakt taký, taký sprievodca, taká, taká príručka. Výborne. Veľmi sa teším, uh, uh, že že sme sa mohli o tejto knihe porozprávať, ale ja tu mám pred sebou ešte takú ďalšiu, uh, ja to hovorím kniha, ty to nehovoríš kniha, je to ultra recepty, uh, uh, teda návod. Uh, hneď o uh, slovičko ultra, hneď ja som si predstavil, ho, tak to je nejaký ultra bežci, toto, tebe sa to len páčilo. Uh, toto bola, toto bola asi, to bola prvá kniha taká tvoja. Toto. To bola predchodca tohto... Nie, to bola druhá. To bola druhá. Á, tak som si to pomýlil. Tak dobre, že si ma opravil. Táto kniha vlastne, alebo toto je nejaký návod, uh, ale však povedz to radšej ty, aby som to nedomotal zase. No. <laughs> v podstate, v podstate tá kniha, ja keby, toto som si vytiahol, toto je taký môj stravovací... Ja to volám, že mapa zdravého stravovania, nazval som to, že ultrajedálniček. Neviem prečo ultra, lebo v tej som riešil, či to bude mega, super, truper alebo čo, a tak mm -hmm. mi prišlo, že... Ultra, že to neexistuje, tak proste s toho nejakým spôsobom vznikol ultrajedálniček. A to je vyslovene taký návod, že nechce sa mi riešiť teóriu, nechce sa mi učiť o tom, nechce sa mi tú stravu riešiť, ako keby po tej teoretickej stránke. Tak tu mám napísané uh, suroviny na raňajky, na obed, na večeru, na nejaký snejk. Uh, mám tam recepty, mám tam kombinácie. Uh, a ja to hovorím tak, že... Ťa to ako keby návedie, že čo napríklad si môžeš dať, čo je zdravé, uh, aké sú vhodné kombinácie medzi tými potravinami a tak ďalej. Čiže toto si v podstate vylepíš na chladničku, alebo na špajzu, alebo niekde. A po... Tí, ktorí nás nevidia, nás len, len počúvajú na nejakých platformách, tak máme pred sebou teraz momentálne uh, tak, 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 taký, taký plagát, kde máme rôzne potraviny a... Vlastne bavíme sa o tom, že ako si môžete vyskladať teda ten svoj jedálniček podľa svojej vlastne fantázie alebo z toho, čo sa nám doma nachádza Áno. a nejak si z toho vlastne vykombinovať uh, uh, toto jedlo. Uh, my sme sa bavili ešte predtým úplne na začiatku o tom, ja som ti spomínal, že ja som vyznávač vegánskej rast(?:l)nej stravy, pretože som k tomu prišiel pred 7 rokmi. Ty si vyznávač vše... Uh, v, jak by som to povedal, že... Všežravej strane. Vše, ja som sa použiť, že všežravec, vieš, lebo to je také, že všežravci sme všetci a čo ty si nejaký divný, lebo ty si rastliny. Uh, preto ja používam meno rastlina. Nerad používam, že vegán, pretože to už absolútne je potom také, že dneska všetci chcú byť vegáni, pretože je to trendy. Ak sa všetci otužujú, tak všetci chcú byť vegáni, mám pocit. Ty si všežravec. Uh, m, teraz keby sme... Ja absolútne rešpektujem samozrejme, že, že stravovacie návyky iných ľudí, iných trénerov, svojich kolegov uh, a som rád, keď ho to rešpektuje a vlastne, že to prichádza z, z opačnej strany, pretože viem si, viem, BM, presne sme sa o tom bavili, že keď je nikto vegán, neznamená, že bude zdravý alebo respektíve, že bude výkonný. Keď je niekto šežravec, neznamená, že bude zdravý alebo výkonný, že mu nebude niečo chýbať, aby sme to dali na správnu mieru, pretože ja viem, že poznám množstvo vegánov, ktorí vlastne sa celý deň tlačia cestovinami. To tiež asi není úplne Hej. dobre. Ty, ty prichádzaš ako tréner do kontaktu určite s týmto názorom, že chcel by som byť vegán, alebo chcel by som byť taký, alebo, alebo paleo, alebo niečo. Nejaký tvoj názor na toto celé? Zase záleží, ako si to vegánstvo nastavíš celé. To zase je to isté, ako pri tých detských potravinách. Hej. E, to isté platie pri vegánstve. Aká je kvalita, čo ješ, hej, aká je tá surovina, odkiaľ je, či ješ výrobky, alebo nie ješ výrobky. Práve aj tie vegánske výrobky, takisto aj tie bezlepkové. Hej. Keď si dáš nejaký vegánsky tofu burger alebo niečo, hej, ktorý má 10 ečok a neviem, čo všetko je tam ešte do toho nadspate. tak to môže byť ďaleko horšie, ako keby si si dal proste tú fazulu obyčajnú, hej, s nejakou paradajkou alebo niečo. Čiže treba zase to isté platiť, čo predtým. Pozri si to zloženie, pozri sa, čo sa tam nachádza, Aká je, a, ak, aké je zloženie tej potraviny, čo je tam najviac, čoho je tam najmenej, aký typ je tam použitého, ja neviem, oleja, aký typ, proste, čo obsahuje tá potravina, hej, to je, to je alfa, omega. Akože nehovorím, že sa nedá fungovať aj na tom vegánstve efektívne, dá sa, je to trošku možno pre niekoho náročnejšie, Musím niekoho povedať, nie. Uh... Prepačte, ti skáčem do reči. Musím povedať, že strávať sa vegánsky je náročné na začiatku, pretože ty vlastne musíš sa naučiť vyskladať ten jedálniček tak, aby obsahoval naozaj všetko. Všetky vitamíny, minerály, alebo teda respektíve skôr teda bielkoviny, sacharidy, dobre tuky. Hej, ľudia sa boja jesť tuky a sacharidy, neviem prečo. Uh, ale vyskladať si to, vyskladať si ten jedalníček, aby to nebolo, lebo keď sa povie, že vegánska rastlinná strava, každý má, má hneď v hlave, že jem len šaláty, čo je akože úplne hlúposť, lebo to ako všežeravec neje od rána do večera len meso. To asi no. tiež nie je úplne správne. Tak to je zase jeden extrém, druhý extrém. Jeden extrém, extrém druhý extrém, Viete, jak si povedal, že budeš proste vegán a budeš iba na cestovinách s olejom alebo niečo tak to tiež nie je dobré a keď budeš non -stop jesť stejky, tak to tiež zase nebude pre teba dobré, lebo každá tá potravina je v niečom dobrá, je v niečom horšia a potrebuješ presne nájsť ten, ten balans, aby to, tá strava obsahovala všetko, čo to telo potrebuje. Rozumiem, rozumiem. Som rád, že, ja som rád, že máme rovnaké e, názory v tomto, že každý extrém je zlý a myslím si, že aj ten život by mal byť úplne taký vybalansovaný. Ty pracuješ ako online tréner, Tera, teraz, teraz. Predtým si nepracoval. Tiež si preskočil, tá doba ťa prinútila ísť do online a vlastne funguješ e, online. E, daj mi nejakú takú tvoju najväčšiu pikošku, ktorú máš s online tréningom spojenú. <tým> to mi presne. Že mali sme tréning skupinovku, akože čo máme gym, tak máme vlastne skupinové tréningy teraz online, ľudia si cvičia proste z domu. A ja mu hovorím, že kľudne si zoberte niečo do rúk, nejakú záťaž, hej, zoberte si nejakú fľašu s vodou, minerálku alebo niečo a dojde baba a fľaša mi tak sa, vieš. <síňujem> a ty či to a tak si... Tak hovorím, dobre, však môže byť, že akože kilo tam má, vieš, alebo kilo. Tam tam... Super, aj to vypila, alebo vôbec. to ako pitný režim. Ne, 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 tak vidíš, ne, ľudia sú vynaliezaví. Uh, si človek, ktorý... ktorý uh, uh, inak to chcú, aby som to sformuloval. Že táto doba je proste úplne iná. Ten, kto zaspal, zaspal. Kto sa začal vyvíjať ako v našej branži ako trenér, tak sa chytil toho online. Vyhovuje tebe ten online alebo ty by si radšej sa vrátil do toho kontaktu s tými ľuďmi? Že... Lebo na jednej strane ten online môžeš otrénovať viacero ľudí, hej, lebo máš neobmedzené možnosti, na, na, druhej, na druhej strane tam ten, ten kontakt s tými ľuďmi chýba. No, toto sme aj my riešili akože u nás v gyme, že, že OK, sú fajn tie online tréningy, ale tam nenasadeš tak tú atmosféru, vieš, a keď máš proste aj tých 4, 5, 6 ľudí napríklad na skupinovke, hej, ja neviem, dojdú, pozdravíte sa, pokecáte si, hej, alebo niečo, a je tam taký, taký ten team spirit, alebo ako by som to povedal, mm -hmm. taký nejaký... Hecovačka nejaká, že? Hej, aj, aj, taký sebou. ten proste atmosféra je trošku iná na tých online tréningoch, ale zase napríklad máme ľudí proste, ktorí sa nejakým spôsobom nedostanú do toho mu nemajú čas alebo proste nechodia, hej, a sú extrémne vďační za to, že sme, ro že robíme online tréningy. Hej, že majú ten dohľad toho trénera, jasné, není to, nemôžeš ho chytiť toho človeka, nemôžeš ho napraviť, nemôžeš s ním možno toľko riešiť tie veci, ale tí ľudia, proste, čo sme mali teraz feedbacky, tak niektorí boli fakt, že, že šťastní z toho, že sme to otvorili, že sme začali robiť online, že sme ich tam uh, pridali, lebo pridali sme aj nových ľudí, nielen tých našich starých. A a vždy je lepšie sa hýbať nejako, hej, aj keď veľa, veľa možno expertov, alebo ako by som to povedal, ti povedia, že a, online tréning je zlý, alebo aj cvičenie podľa videa je zlé, hej. Ale proste, keď ten človek má 10 kg nadvahu a schudne 8 kg. Mm -hmm. aj keď to nerobí možno úplne správne, aj keď sa nehybe správne, tak stále je to lepšie, ak by malo stať obezný, hej. Rozumiem. Takže je, je akože trošku náročnejšie možno aj robiť ten online. Uh, nevie, nevieš tam mať až taký ten osobný prístup, hej, ale my robíme aj vedené tréningy, ja mám aj online program, ktorý je keby nevedený, hej, kde máš proste videá, máš tam cvičenia, techniku popísanú a tak ďalej a proste ja som, ja som rád, že môžem pomôcť ľuďom, ktorým by som inak nevedel pomôcť, hej, proste niekto býva niekde, prepačujem, v strede, ničoho, na nejakej dedine, hej, nemá tam ani fitko, nemá tam trénera, hej, a má jedinú možnosť proste si odcvičiť na, na základe online tréningu, hej. Tak Presne, takto sa to, na to pozerám aj ja, je to, že dostaneš je, sa do domácnosti, kde by si sa za, za iných okolností nedostal, lebo dostaneš sa k ľuďom, ktorí by sa k tebe nikdy nemohli ani dostať. Áno, áno. A fakt, že tí ľudia proste sú, sú radi a sú vďační za to, že sa im niekto venuje. To je super, to je skvelé, že to hovoríš. Uh, posledná akože vec, aby som teda ešte premostil a vrátil sa k tým deťom. Uh, deti pohyb online ako to ty vnímaš, akože, lebo ja napríklad trénujem, mám taký program FitKid, kde sa venujem detičkám a trénujem, trénujem s nimi cez online. Iný rodič by povedal, však choďte von, behajte. Aký je ten tvoj názor na to, že je lepšie, že choďte von, behajte s loptou, alebo poďte, dajme si nejakú, nejakú, uh, nejakú zmysluplnú vedenú hodinu, kde vlastne tým deťom urobíš nejaké, nejaké pohybové aktivity alebo, alebo niečo, alebo radšej nech idú von. Tak, Čažká dobrá otázka, otázka čo, je, čo ťažká celkom. A, podľa mňa, keď je nejaký rodič, ktorý je zdatný a je, má povedzme nejakú športovú minulosť a má čas sa venovať tomu dieťaťu, tak jasne nech to dieťa ide von, hej. Ale zase je lepšie, keď to dieťa sa hýbe aspoň nejako a hýbe sa aspoň online s niekým a baví ho to, ako keby mal sedieť pri tablete. Áno, to určite. To, akože, že, že len som chcel vedieť, akože taký, že taký... Čo by bolo lepšie, však samozrejme, že ten balans je, je, je lepší, teda ten najle, najlepší, ale čo, čo by bolo tak lepšie? Choď radšej von, alebo vieš čo, tu ti zapnem nejaký program. Tak keď pošleš dieťa von a ty tam budeš na mobile hej, riešiť e-maily alebo niečo a nebudeš sa mu venovať a on sa tam bude niekde húpať na hojdačke a tváriť sa, že sa <laughs> akože hýbe, hej, tak ako tiež tu není, Boh aká výhra, keď sa mu nebude ten rodič venovať. Tak radšej proste nechytiť k niekomu na ten online tréning, a tam nech sa nejakým spôsobom vyjaší, alebo, alebo, alebo niečo, hej? Máš ty nejaký recept na to, ako dostať deti na ten online? Pretože ja sa stretávam e, s, s takým aj názorom, že tie deti je problém dostať pred ten televízor, že poď sa hýbať, lebo však je tam sám, to, to dieťa je tam samé. Ono sa nechce samé hýbať, že vieš, že s tými kamarátmi by to bolo lepšie. Máš ty nejaký, ne, nejakú takú radu? Vieš čo, na toto asi nemám rado, lebo už je to pár rokov, čo som naposledy robil s deťmi, dlhšie nerobím akože s deťmi. Teraz si keď... čerstvý otec, priprav sa na to. Hej, <laughs> aj keď akože začínal som svoju trénerskú kariéru pri deťoch, mm -hmm. hej, a nemám úplne na to, na to nejaký recept. A, a možno ne... na to ani recept není. A možno na to presne ani nejaký... Asi hľadáme niečo, čo neexistuje. Hej, akože tie, tie deti proste musia sa hýbať, to je jedna vec, hej, či k tomu pohybu ich treba viesť, treba ich podporovať. Uh, jasné, oni sú súťaživé, oni majú radi proste ten kolektív, oni sa radi proste pretekajú, naháňajú, neviem, čo hrajú medzi sebou, hej. Bohužiaľ, momentálne, keď natáčame tento podcast alebo tieto videá, tak je doba, aká je, hej. Máme lockdown, máme jedno s druhým, tak jednoducho sú tie ob možnosti obmedzené. Ale ja pri všetkom vždy hovorím, či je to, či je to biznis, či je to tréning, strava, proste robme s tým, čo máme, tam, kde sme a najlepšie, ako vieme. A to si teraz úplne povedal perfektne. A s týmto by sme to teda mohli celé aj ukončiť. Tento podcast zvaný Potravinový podvod páchaný na vašich deťoch. Motivujme deti k pohybu, ale určite ich asi neodmenujme na dobrou čoko teda čokoládu alebo ne nepodmenujme ten pohyb tým, že choďte si zacvičiť ten tréning a potom vám dám dobrú čokoládku alebo keksík za to, že ste otrénovali. Tak radšej to jablko alebo ten banán. Miško, ďakujem veľmi krásne, že si bol dneska môj hostom. Mojím hostom naozaj bol Michal Pataký, autor knihy Potravinový podvod páchaný na vašich deťoch. Určite odporúčam, prečítajte si túto knihu a buďte zodpovední rodičia. Ďakujem veľmi krásne, ďakujem aj tebe. Ďakujem aj ja Ahoj. za pozvanie. Majte sa dobre. Čau. Čauko.